ma drż za ruku. Nech sa deje čokoľvek, drž ma. Čo okrem domu sme ešte stratili? Všetko, čo sme Shadowglúvcom vzali. Všetko? Nevedeli sme o tom, že si chováme hada na prsia vo vlastnom dome. Ty si tomu na vine. To ty tu hráš najväčšiu hru. Nevrátila sa k tebe pre lásku, prišla pre pomstu. Nevravím, že Rejan je vinná. Možno ju len využívajú. Spútaný motýl. V pondelok o 20:30 na Doma a 4 časti v predstihu už teraz iba na Vojo.